Takže čaute, moje meno je Pleisterna a ja vás vítam u tohto videa a toto videjko bude z hry Hide and Seek. A čo vám tak k tomu povedať, je to proste Hide and Seek. Niektorí naháňajú a niektorí sa schovávajú. To je princíp tejto hry, pokiaľ to neviete niekto preložiť. Hide sú tí, čo sa schovávajú. Kde som ja? Ja som monitor. No, nemám dobré. Tam sú tí hajzli. Teda s prepáčením. Neviem, kam mám ísť. Ja netuším. Musím niekam, kde by som bol nenápadný. Niekam. Tu budem nenápadný. Úplne. By som tam musel vyskočiť, že? Chýba tu síce klávesnica, ale je to celkom dobrý nápad, nie? Takto, keď sa sem postavím. No, skúsime to. Takto vieme, to je síce trošku riskantné, ale celkom pekne to takto vyjde. Jak to je tá stolička takto. Neviem, či to není obedový stôl, ale to je jedno. Oni výjdu tuto hneď sprava. No, tak výjdu odentiaľ. Tak som zvedavý, čo tu s nami urobia. Mám jeden život, takže do mňa nesmú búchnuť. Ale som taký nenápadný trošku, teda aspoň si to myslím. Asi končím s tou sériou, jak sa to volá. Čau. Nič tu není. Nič tu k videniu není. Ale choď ďalej. Pokračujte, občan. No dobrá skríša. Čo je? Pokračujte, občan, hovorím. Čo som to chcel? Ja, že končím s tou sériou Geometry Dash. Nechoď sem ani. Ani sem nechoď. Ani to neskúšaj, dobre. Lebo sa vám to moc nepáčilo. Prepáčte, teraz mám trochu sopel, neviem čo to je. Nevadí. Máme ešte minútu a pol. 2 minúty v podstate ešte, no. To vydržíme takto. Ja si verím. A dobre sme to dali nenápadne. Môžem sa trošku obhliadnúť. Ale nerobil by som to, keď tak urobím toto. No, takto. V našej blízkosti my sme krásne, neuveriteľne schovaní. Myslím, že veľa ľudí tu pokýlili už, ak to tak vidím. Čo je toto? Tam sú nejakí... Čau, máš sa fajn? Poďte, na puťa. 2 minúty sú preč. Minúta a pol. No. 60 a 60 je 120. To znamená, že ešte minútu a pol za chvíľku, za 10 sekúnd, za 15 sekúnd, tak to vydržíme. Ja nám verím proste. My sme páni, on je 8 level, tu je 27 level. A ne, nás nájsť. A my sme level 1. To bude ešte zaujímavé. No. To sme dostali také dobré. No už iba minútku za 15 sekúnd, takže pohodička. To vydržíme. 9 sekúnd? 9, čo je to remand? To je asi 9, že nás ešte je. Napíšem im, že ja som monitor? A ne, napíšem im nič, lebo ma nájdu potom. 60 sekúnd, to už dáme, ja si verím. Máme takú dobrú skríšu, že to dáme. Jo, Hide Team win! Wow! Počítač, strašne nenápadný počítač. Wow! Teraz budeme Seeker zrejme, jak to tak vidím. A budeme v obchodnom stredisku, čo budeme mať veľmi ťažké. To sa mi nebude páčiť. A ne sme. Čo sme to, zlaté prasiatko, alebo čo sme? Čo sme to? Prasiatko. Kde by sa mohlo schovať také prasiatko? Po fast foode, alebo kde? Oblečenie? Nie. Čo je tuto? Čakáreň. To si neschovám sa, čo? Čakaj, zmestím sa do toho košíka. Že by? Skúsim to. Že by boli až takí blbí. No dobre, skúsime to.
Skúsime, však prečo ne? Že by boli až takí blbí. No uvidíme. Oni vyjdú zadiaľto, kde som, čo? Oni ma hneď uvidia. To sú idioti. To čo je? Oni ma nevideli. Dobre, tak to bude smutné. Toto bude smutné. Strašne. Ale pre nich, ne pre mňa. Ne, nechcem. Možno som si to rozmyslel. Ja som sa strčil do odpadkového, no, do košíka nákupného. To je celkom dobré. Dneska hrala Spartak Trnava. Ne, nehrala dneska vlastne, ona hrala už dávnejšie. Co som povedal teraz peknú blbosť. No tak toto bude ešte sranda, ešte 170 sekúnd. By som sa tu mohol podhliadnúť, kde by som sa mohol schovať. Pôjdem k tam do videv? Podľa vás tam, môžem tam podľa vás ísť? Skúsim tam ísť? Trúfnem si na to? Neviem, nechce sa mi tam moc ísť, ale dobre, pôjdem tam, skúsim tam ísť. Len keď nebude sa nikto pozerať. Tento sem akurát ide, nevidíš ma? Choď preč, nenápadné prasiatko. To som taký nenápadný, alebo som taký slepý? On to prasiatko tam není vidieť. Ja som ich jak ochčal. Ešte minútku a pol, no 2 minútky za chvíľku už iba. Muríňovi. Gól. Ne. Čo? Jaj? Ešte ma nenašli? Som sa kúkal do telky. Ešte minútu a 10 sekúnd. No, minútu. No to je 1 minútu. Choď, som sa ďaleko. Ako sa obzriem. Nevidíš ma. Nevidí ma, sú kriví, slepí, všetko možné, to je v pohode. Minútku a pol, ešte ak som aj 5 sekúnd, chvíľku, a to je jedno. No. Už sa nepozerajú, môžem tam ísť? Sa tam bojím strašne ísť. Nerad by som túto hru prehral. On ma videl, on ma na 100% videl. Ha! Prasiatko! Nechoď preč, choď preč. Nevidíš ma, choď preč. Do riti. Ježíš! Taká škoda. Waiting for game to start. Teraz by som si rád zahral za Seekera. No to je úžasné. Geniálne. Kam sa mám popchať? Zase nikam nesmestím. To čo je? To ste mi dali teda. Ďakujem vám strašne. Wow. Som geniálne. To je geniálne toto. Ja neviem kam mám ísť normálne, že? Ne, ja som sa zasekol. Som tabula, ktorá sa zasekla. To je tabulátor. Idem sem. Toto je tam. Ja si to risknem, ja to tipnem. Ja som proste pán. Oni ma hneď zabijú tuto. Tam hore sa postavím. Toto hneď ma uvidia. Dobre. Toto bolo smutné veľmi. Oni ma vážne nevideli? Alebo čo? Alebo teraz, že it's a prank a nabehne sem. On ma vážne nevidel. Skúsim, že it's a prank. Počkaj. It's a prank! Počkaj, či ma uvidí. Do prdele, uvidel ma. By som si chcel zahrať akože za Seekera. Nedá sa to? Asi ne, čo? Ježišmaria! To ne. To čo? Ja sa nemám dobre. Idem sem. Poviete mi to, čo chcete.
Do prdele. Kam mám ísť? Tam sa nikam nedá ísť. Ne. Ja tu umrem. No dobre. Postavím sa asi sem. Čo už s tým? Ne. Neuhni mi, ty divino, ty idiot. Super. Som veš. Obrovská veš. Jasné, že si ma nevšimnú. Kde sú asi takí idioti strašní. Táto veš tu bola? Áno, táto veš tu vždycky bola, vždycky bude. Asi túto mapu ešte nehral. Alebo áno. Choď preč. Choď preč. Ješi, toto je také smutné. Dobre. Toto je úžasné. Chlapi, máš sa? Keď máš sa, tak to máš sa? Čau. Hi. Keď vám trošku pomôžem. Že? What? It's a bug? Dobre, týmto kolom to ukončím, lebo už mi zostáva 5%, to je smutné. On bol slepý, alebo čo? Hi, máš sa? Spider. Máš dobré meno, Spider má. Ty si moja mother? Ja im trošku pomôžem. Hello, I am Is. Vážne? To si nikto nevšimne? Táto veža sa nepohla. Ona tu takto bola. Ne? Fajn. Že by? Nope. Nevšímaj si ma. Ja som iba väža. Si ma všimol. Dobre. Tak, pokiaľ sa vám videjko páčilo, rozhodne ho olajkujte. Nezabudnite mi dať odber, keď tak napíšte nejaký koment. A majte sa vážne fajn.